Nike Handball Extraliga pokračovala tretím kolom, pred ktorým sa mohli tri týmy pochváliť plným bodovým ziskom. Súboj dvoch z nich ponúklo meranie síl úradujúceho majstra Tatrana Prešov s bratislavským ŠKP. Bratislavčania nastúpili odhodlaní pobiť sa o výsledok, ale od úvodu im prílišný tlak zväzoval ruky, keď robili aj chyby, ktoré bežne nerobia. Naopak Tatran bez náhradného kapitána Tomáša Rečičára, ktorého trápia problémy s lýtkom, vletel do zápasu s ľahkosťou a v 9. minúte viedol 5-1. Zverenci Martina Spuchláka po nepresných prihrávkach a technických chybách mali plné ruky práce s vracaním sa do obrany a následná náročná defenzíva ich stála veľa síl. Gólovo dokázali odpovedať sporadicky, čo Prešovčania využili na zveľaďovanie náskoku. V 22. minúte viedli už 11-4 a polčas vyhrali 17-9. V druhej časti hostí zrádzala koncovka. Za celý druhý polčas dokázali nastrieľať iba 6 gólov, čo je príliš málo. Súboj doteraz nezdolaných tímov tak ukoristil majster v pomere 29-15, pričom v jeho drese to najviac sypalo 6-gólovým Hernandezovi s Kuranom. Najviac gólov ŠKP zaznamenali trojgólovi Radkovský, Vášť a Demko. Tatran sa najbližšie predstaví o týždeň v stretnutí 4. kola na palubovke nováčika súťaže HK Kúpele Bojnice. Duel sa odohrá v sobotu 2. októbra. Bratislavčanov čaká domáci súboj proti ďalšiemu náročnému súperovi, vicemajstrovi z Považskej Bystrice. Zostávajúcim bol Hlohovec, na ktorý čakal doma náročný zápas HK Košice, ale aj po ňom zostala Sparta nezdolaná, spoločne s Prešovom, za ktorým zaostáva len o skóre. Konto stretnutia otvorila domáca posila Mikola Melník. Na jeho presný zásah v zápätí odpovedali Erik Ľoch a Hriňák, kým Melník opäť nevyrovnal stav. Remíza svietila na tabuli prakticky celý prvý polčas, no hostia zväčša doťahovali tesný náskok. Dvoma gólmi v závere prvého dejstva z ruky Gabriela Papa a Mikolu Melníka však Sparta na radosť domácich fanúšikov odskočila a na kontaktný gól Martina Straňovského ešte odpovedal najlepší kanonier zápasu domáci Lukáš Pechy, ktorý ich celkovo nastrieľal 10 a upravil na polčasových 15-13. Na dva rýchle góly domácich dokázal po zmene strán odpovedať Martin Straňovský až po 6 minútach a po dvoch cvičolových hranách viedla Sparta v 42. minúte 20-14. O 4 minúty neskôr znížil skúsený Peter Tumidalský na 5 gólov, v zápätí pivot Erik Ľoch na 4. No od tejto chvíle hosti zrádzala koncovka, zatiaľ čo vyhecovaní Hlohovčania šance premieniali a 4 minúty pred koncom viedli už 27-20. Zverencom trénera Liptáka, pre ktorého mal zápas proti bývalému klubu špecifickú príchuť, tak tretí duel v aktuálnom ročníku nevyšiel. Hlohovec po víťazstve 30-23 zostáva spoločne s Prešovom nezdolaný a v tabulke je druhý o skóre. V jeho drese už tradične exceloval 10 gólovi Pechy, 7 presných zásahov zaknihoval Melník. Najviac gólov HK zaznamenal 6-gólový kapitán Martin Straňovský, po 4 góly strelili Baláš s Guzim. Na štvrtú priečku tabulky zasadla Modra, ktorá po víťazstve v Topolčanoch dokázala poraziť doma aj Crows a pridala sa tak štvorbodovým tímom z Bratislavy, Šale a Považskej Bystrice. Vyrovnaný úvod vydržal iba 12 minút, keď sa domáci trhli trojgólovou sériou. Vrany sa v 15. minúte po druhom presnom zásahu pivota Capíka priblížili na tesno, rovnako aj v 21. minúte zásluhou kanoniera Patrika Kroka. Ochabovým zverencom sa však stále darilo, hoci veľmi tesne dostať do vedenia. Vyrovnaný stav zariadil 4 minúty pred prestávkou skvelý Roman Pecha, ktorý sa strelecky zastavil na čísle 5. Farkas s Mišovýchom však po chybách hostí zariadili polčasové vedenie Modry 12-10. Vstup do druhej časti vyšiel lepšie domácim, ktorí odskočili Mišovýchovým gólom v 35. minúte na 16-11. Vrany zabojovali a trojgólovou šnúrou dotiahli na 16-14. Rovnaká sa im podarila aj v 46. minúte, keď Pecha znižoval na 18-20. 11 minút pred koncom dostal kanonier Tomáš Čur dvojminútový trest, počas ktorého domáci paradoxne trikrát skórovali a tento náskok sa ukázal byť rozhodujúci. Minútu pred koncom ešte prišlo dvojité vylúčenie Moravčíka s Pirožekom, ktoré už ale nič nezmenilo na víťazstve Modry 28-24. Konto Crows najviac zaťažilo 6-gólový Mišových a 5-gólový Jurikovič. Modranskú sieť rozvlnili najčastejšie Roman Pecha a Patrik Krok, autori 5 presných zásahov.
Šala síce v minulom kole nepochodila v košickej hale Slavomíra Šipoša, kde pustila oba body Crows, no doma je zatiaľ 100% a mieša karty. Tentokrát oskalpovala nováčika Záhorákov a usadila sa na 4. mieste tabuľky. Vyrovnaný prvý polčas naklonili na svoju stranu domáci až 4 minúty pred jeho záverom zásluhou presných zásahov Tomáša Bogára a Jakuba Tóta. Na polčasových 12-11 uzavral hostujúci Dominik Rich. V 34. minúte odskočila Šala po gole Bogára na 15-11. Nováčik ale trojgolovou šnúrou v 41. minúte dokázal vyrovnať. V zápäti sa ale nechali zvarenci Petra Olšavského dvakrát vylúčiť a to domáci využili na vypracovanie tesného náskoku, ktorý udržiavali do 49. minúty, kedy ho kratšími gólovými sériami postupne zveľaďovali. V 56. minúte najlepší strelec duelu 11-gólový Daniel Magdolen zvyšoval už na 28-21. Okrem neho sa darilo aj autorovi 7 presných zásahov Šimonovi Michnevičovi. 4 góly zaznamenal Jakub Tóth. V drese nováčika nastrieľal 7 gólov Dominik Grich, o gól menej Roman Valachovič, po 3 dali Lukáš Konečný a Mário Prevaj. Šala zdolala Stupavu Malacky 30-23 a napravila si chuť po prehre v minulom kole. Vicemajster z Považskej Bystrice tiež dokázal využiť výhodu domáceho prostredia a po triumfe v prvom kole nad Záhorákmi a zakopnutí v druhom na novej palubovke HK Košice bol v treťom kole doma opäť 100%. S Novými Zámkami sa striedali vo vedení počas úvodných 20 minút. Následne zvarenci Václava Straku odskočili v závere prvej časti 5-gólovou šnúrou a do šatní odchádzali Považania s vedením 16-12. V druhej 30-minútovke si domáci náskok udržiavali hnaný najmä 10-gólovým Martinom Briadkom. Reprezentačný ľavý krídelník premenil v tomto zápase všetkých 5 sedmičiek. Výdatne mu sekundoval autor 5 presných zásahov pivot Erik Žilinčík. Novozámčania si pušný prach rozložili na 4-gólových Tylandyho, Vatkertyho, Kocáka a Krajčíra. 10 minút pred koncom sa im podarilo skórovať 3-krát v rade, no stačilo to len na skorigovanie nepriaznivého stavu na 19-24. O 3 minúty neskôr skresal Vatkerty na 4 góly, ale Považania už víťazstvo z rúk nepustili. A po víťazstve 29-23 si pripísali na konto ďalšie 2 body. Sobotnejšia bilancia tak priniesla 5 triumfov domácich tímov. Tretie kolo uzavrel nedeľnejší duel domácich bojníc s Topolčanmi. A kto typoval pred jeho začiatkom vyrovnaný a napínavý súboj, nemýlil sa. Po vyrovnanom priebehu totiž nováčik z bojníc zaknihoval historické víťazstvo v najvyššej slovenskej súťaži. V 6. minúte nepremenil Juraj Briadka sedmičku a po 2 presných zásahoch Ahumadu s Valkom viedli Topolčany už 4-1, na čo zareagoval domáci tréner Tomáš Mažar oddychovým časom. Ten jeho zvarencov nakopol a skvelý Ďurajka, libero bojníc, spoločne so skúseným Pálešom vyrovnali stav. Následne sa začal súboj o každú loptu, pričom oba týmy za každým zastavilo v rozlete vylúčenie. Hralo sa tvrdo a tak rozhodcovia udelili v tomto zápase 13 dvojok, pričom Ahumada videl v 27. minúte červenú kartu za 3 vylúčenia. V 22. sa hostia pod taktovkou Viktora Donosa trhli na 9-6 a polčas vyhrali 12-9. Najvyššie bojnice prišli o kanoniera Andreja Firita, ktorý si zranil nohu a z haly ho vynášali na nosidlách. Domáci ani po prestávke nepolavili v tlaku a v 38. minúte po vylúčení Donosa sa premiérovo v tomto stretnutí dostali do vedenia 14-13. O tejto chvíle sa oba celky držali na najtesnejší rozdiel a 10 minút pred koncom bojnice zásluhou Páleša vyrovnali. Bolo jasné, že víťazom bude tým, ktorý urobí v závere menej chýb. V samom závere využil 49-ročný domáci brankár Ludek Fabian svoje skúsenosti a dvoma zákrokmi v rade z vyložených pozícií udržal vyrovnaný stav. 6 sekúnd pred klaxónom rozradostil vyše 200 fanúšikov ďalekonosnou presnou strelou Michal Blaho, ktorý bol so 6 gólmi spoločne s hosťujúcim Donosom najlepším kanonierom duelu. Bojničania sa vďaka plnému bodovému zisku posunuli na 7. priečku tabuľky Nike Handball Extraligy. Topolčany zostali predposledné s nulou na konte.